Mám kamaráta, čo originál gumová tvár je. Normálne všetko mu povie, že od neho sa odrazí. Vieš, aký je prekrásny? Gumikero Piscos. Vypni mi to ten ventilátor, bo už mi do kuchyne ide taký smrad zvonka. No, dobre. No, čo vieš, prišiel som do mesta a hovorím taxikárovi. Dáš to objednať taxík? Zavolajte na služobnú linku a tam sa vám každý ozve, vždy v rovnom šate chcete. Prišiel čau, otvoril okno a hovorí mi. Hej, Pišťu, čakáš taxík? A ja hovorím, že hej, zoberiete ma na ťahanovce, alebo dať tam tým štýlom. Pre nás za 15. Počúvate funky pán taxikár, bo ja aj mám pre vás pesničku. Taxikár a károm zostaneš, ak si kár, taxikár. Originál.